Tento týždeň nás čaká najprv spomeniem taký úmysel pápežov, ktorý síce sa venuje celému novembru. Pápež má taký úmysel, že aby krajiny, ktoré sa ujímajú veľkého počtu vysídlencov a utečencov, boli podporované vo svojom prejavovaní solidarity. To sa týka celého novembra, ale v tomto týždni si ho môžeme sa za tento úmysel modliť. Taktiež sa môžete pozrieť na ďalšie úmysly, ktoré sú na web stránke. A potom je tu ďalšia správa, ktorá sa týka svätých omší, ktoré sa budú diať síce až behom celého decembra, potom je tam aj na január, ale taká najnovšia správa sa týka, ako bude pápež František predsedať omši na sviatok Panny Márie Guadalupskej. Zaiste mnohí katolíci poznajú Pannu Máriu, ktorá sa zjavila v Guadalupe, Mexiku, taktiež zázračný obraz, ako mnohí ľudia sa tam obrátili. Takže myslím si, že táto svätá omša bude veľmi zaujímavá, keď sa pápež zmieni aj o tomto zjavení. A ďalšie udalosti tohto týždňa nasledujúceho môžete pozrieť si na TV Noe alebo TV Lux, po prípade Radio Lumen. Tam sú tiež, si môžete vypočuť rôzne relácie. Toľko z takých noviniek do budúceho týždňa, a ak budú ďalšie, budem pridávať postupne behom týždňa, tak ako som to robil aj tento týždeň. Teraz by som sa venoval skôr tomu, s čím som sa stretol na internete ohľadom nového listu pápežovho. Bola tam taká kritika, ktorá sa týkala toho, že pápež, ako vieme z dokumentu, povolil všetkým kňazom dávať rozhrešenie osobám, ktoré vykonali potrat alebo mali účasť na interrupcii. Niektorí namietajú, že týmto by sa mohli uvoľniť mravy, a to takým spôsobom, že ľudia si povedia, no veď keď mi to odpustí kňaz, nemusím ísť až prosiť o schválenie, o rozhrešenie až do Vatikánu, čakať, kým pápež mi dá rozhrešenie alebo to povolenie. Takže budú potom ešte viac pristupovať k interrupcii. Lenže pozrieme sa na to takto, že ateisti, protestanti presne toto katolíkom vyčítajú, že my ako katolíci sa spovedáme zbytočne, pretože potom znova ideme do spovedelnici a znova tie isté hriechy pacháme, a že je to zbytočné v tom zmysle, že my si dávame, že to ani neľutujeme poriadne, veď si povieme, veď aj tak nám to Boh odpustí, vo spovedelnici sa vyspovedáme a tým je to vybavené. Lenže my katolíci vieme, že to tak nie je. Samozrejme, existujú výnimky, ktorí to takto zneužívajú. Ale časom prídu na to, že vo svedomí, že ich to neuspokojuje, a potom sa zmenia. Takéto hriechy, napríklad niekto kradne. Je to ťažký hriech, vo veľkom, keď kradne, alebo niekoho pácha na niekom násilie, bije ho. To tiež sú ťažké hriechy, a predsa ich môže hoci ktorý kňaz môže dať rozhrešenie, kdežto
hriechy ako napríklad niekto svojvoľne vysvetí muža na kňaza alebo kňaza na biskupa bez pápežovho schválenia. Hej, takéto hriechy musel riešiť pápež, aby takýto človek mohol znova pristupovať k sviatostiam a začleniť sa do cirkvi aj úradne. Teraz však môže čo sa týka potratov, tento hriech môže hociktorý kňaz ospravedlniť, dať rozhrešenie, ale samozrejme s tým sa očakáva, že ten človek to myslí úprimne, že to ľutuje a chce to napraviť. Je na kňazovi, aby tieto okolnosti zistil, a keď vie, že tento penitent, kajúcnik to myslí vážne, že to ľutuje, tak kňaz je povinný mu dať rozriešenie. Ale keď vidí, že ten penitent, spovedajúci, že on to ani neľutuje, že on prišiel sem to povedať s tým, že on to znova urobí ten hriech, tak kňaz mu nemôže dať rozriešenie. A tu je presne ten rozdiel, o ktorom aj pápež sa zmieňuje, ja to prečítam. Pre potrebu zrušiť každú prekážku, ktorá by stála medzi prosbou o zmierenie a Božím odpustením, udeľujem odteraz všetkým kňazom z moci ich úradu fakultu odpustiť tým, čo spáchali hriech potratu. Fakulta, ktorú som udelil len na obdobie svätého roku, sa teraz rozširuje na ďalší čas bez ohľadu na to, čo by bolo ustanovené opačne. Tu pápež hovorí, že kňazom, ktorí mohli dávať rozhrešenie za potraty, môžu teraz aj mimo tohto roka milosrdenstva udeľovať rozhrešenie, a to aj tým ľuďom, ktorí spáchali hriech potratu. Ale prejdem teraz ďalej k tomu podstatnému, že kde pápež hovorí, aké je dôležité, aby ten kajúcnik naozaj ľutoval svoj hriech. Chcel by som čo najsilnejšie zdôrazniť, že potrat je vážnym hriechom, pretože ukončuje život nevinného. Tu najprv hovorí, aký je vážnym a ťažkým hriechom spáchať potrat alebo mať účasť na potrate. Čiže pápež on nezľahčuje tento hriech. On veľmi dáva najavo, že je to ťažkým hriechom. Ale ďalej pokračuje. Rovnako dôrazne však musím a smiem tvrdiť, že neexistuje nejaký hriech, ktorý by Božie milosrdenstvo nemohlo dosiahnuť a zničiť, keď nájde kajúce srdce, ktoré prosí o zmierenie s Otcom. Tu si všimnite, že pápež hovorí, že neexistuje hriech, ktorý by bol neodpustiteľný, ale dodáva, keď nájde kajúce srdce, ktoré prosí o zmierenie s Otcom. Tá druhá veta je veľmi dôležitá, pretože my vieme, že sú hriechy neodpustiteľné v tom zmysle, že keď človek neľutuje svoj hriech, nekája sa, aj keď navonok povie, že hej, že on to ľutuje, ale v skutočnosti to v srdci poriadne neľutuje, tak taký hriech je vlastne neodpustiteľný v tom zmysle, že ani Boh to neodpustí, ani kňaz, lebo sám človek nemá dokonalú ľútosť, nemá dostatočnú ľútosť na to. Napríklad Judášovi nebolo odpustené, pretože on nedostatočne ľutoval svoj hriech. On síce povedal, že on ľutuje tú zradu, ale aj tak sa dostal do pekla, a to práve z toho dôvodu, že on to neľutoval dostatočne. A pápež hovorí, keď nájde kajúce srdce, ktoré prosí o zmierenie s Otcom. Tu vidíme podmienku, ktorá je potrebná pre odpustenie.
kajúce srdce, ktoré prosí o zmierenie s Otcom. Čiže ten penitent, kajúcnik, ktorý príde do spovedelnice a prosí o rozhrešenie, on musí ľutovať, že spáchal hriech potratu a že už ho nechce uskutočniť. Tu vlastne pápež vyvracia zároveň aj tie neopodstatnené námietky, prečo by obyčajný kňaz nemohol dať rozrešenie týmto kajúcnikom. Predstavte si, že koľkí ľudia aj na Slovensku žijú bez milosti posväcujúcej. Nemôžu pristúpať k sviatostiam spovede, zmierenia a svätého príjmania. Aj dlhé mesiace, roky, pretože kým vo Vatikáne vybavia to pápežovo schválenie o spovedi, tak to trvá dlho. A práve toto pápež vidí, že týmto trpí celý svet, nielen Slovensko, tak preto dáva toto povolenie všetkým kňazom. Toto si treba uvedomiť, že aj my sa niekedy môžeme dostať do týchto hriechov. A nielen týchto, ale aj iných ťažkých hriechov, na ktoré musí jedine pápež dať rozhrešenie a povolenie k rozhrešeniu. Čiže ak my by sme bránili týmto ľuďom alebo kňazom vykonávať takúto milosrdnú činnosť, môže sa stať aj nám, že v budúcnosti nám nebude odpustené, že my sa budeme musieť domáhať až do Vatikánu, aby sme mohli žiť milosti posväcujúcej. Preto tento dokument je veľkou milosťou, o ktorej by sme mali hovoriť zvlášť tým ľuďom, ktorí už dlhé roky nepristupovali k sviatostiam. Aby mohli prísť k obyčajnému kňazovi, nemusí to byť biskup, a porozprávať sa o tých svojich hriechov a že chcú žiť v milosti posväcujúceho, pristupovať k sviatostiam. Potom v ďalšej časti, v 10. pápež hovorí o tom, akí majú byť kňazi ústretoví, sprevádzať veriacich trpezlivo, prezieravo, jednoznačne, veľkodušno, byť nežný práve v týchto sviatostiach, pretože mnohí sa nespovedajú aj kvôli tomu, aké zažili zranenia pri spovedi, keď im kňazi povedali, z toho sa nemusíš spovedať, pritom to bol hriech, alebo nechoď tak často na spoveď, pritom mnohí svätí nás vyzývali, aby sme často sa spovedali, dokonca aj každý deň. Zoberte si, svätých sa spovedali každý deň, a Johann Kazárko aj 3-krát denne. Čiže pápež nám ukazuje cestu, aj aby sme vedeli rozlíšiť, aké je dôležité sa spovedať aj často, a zvlášť z tých hriechov, ktoré nám bránia napredovať. Preto som veľmi rád, že pápež tento týždeň vydal tento apoštolský list a veľmi rýchlo bol aj preložený do slovenčiny. Tým ďakujem aj všetkým, ktorí na to mali účasť a takto nás sprostredkovali posolstvo pápeža. Na záver správu by som chcel poďakovať všetkým, ktorí sa tento týždeň modlili, obetovali pôst a mali vlastne úmysly pápeža aj nášho spoločenstva hnutia za pápeža Františka, dávali do svojich modlitieb a obetovali aj svoju prácu, činnosť. A chcel by som vás pozbudiť aj do tohto týždňa, aby ste naďalej vytrvali a išli tou cestou, ktorú nám pápež ukazuje, cestou úzkou, ale cestou Ježiša Krista. S Pánom Bohom a dovidenia.